Západné Tatry, Vysoké Tatry a Kuk, Malú Fatru. povedz niečo. Jajo. Na veľkú či malú Fatru vidíme až po... Nie, to je Lisa hora. Malá Fatra končí, nevidíme, tam to takto zachádza. Malá Fatra pokračuje takto, tento hrebeň končí Malý Fatranským krivaňom. Trčí až na keď si sme tomu hovorili Gajder. Gajder sa volal ten vrch. Teraz sa tomu hovorí. Jak to sa mu hovorí? Poďte, ideme nové. Je tu Andrej s Majkou. A na tej Babej hore, čo by sme tam? Maťo! Zakývaj!